No, takže hlavinka na B2 390 RR. Naladované nové vodítka. Staré vodítka máme tu. Máme nastavené šupitko na nule, máme rozmer 6 mm a pozrieme sa najprv. Výfukové, prvé dve sú výfukové, druhé dve sú sacie. Mám tu značku 11 mm od Britu, teda od meracieho hrotu, lebo podľa manuálu proste sa má to merať vodítko tých 11 mm. No, teraz šup, aby mi to sa nelesklo, ale aby to bolo viditeľné. No a ešte, aby to bolo vidno celé, idem krútiť tým vodítkom. No. Keď, no, zaliezol som hlbšie, nechcel som. Je už vybraté, troška zdeformované, ale tu máme nejaké 3-4 stotiny nadmieru. Vodítko, podotýkam ventily, treba si pozrieť predošlé video. Tie sú nejaké 3-4 stotiny pod. No, tu máme vodítko v tom meracom bode nejakých 5 stotín nadmieru, s tým, že jasné, že tá diera už není kruhová, ale je vajcová. To sú výfukové vodítka. Kúľajte sa kam chcete. No a sacie vodítka sú na tom o dosť horšie. A zaujímavé je, aj keď pochopiteľné, že keď tie meracie dotyky vytiahnem vlastne smerom ku vahadielkam, tak opotrebenie sa zväčší. V zásade tu máme jedno sacie, tu máme druhé sacie. Zase v tej hĺbke tých 11 mm. A keď ho vytiahnem k koncu, tak je to akože riadny cirkus. No, zase mi to zaliezlo trocha dovnútra. Nevadí, to je vedľajšie. Evidentne tie vodítka, keď ich meriam, keď ich budem merať tu pri spodku, tak sú tie údaje, ktoré nameriam, o trošku lepšie. A domnievam sa veľmi silne, že k opotrebeniu tých vodítkov veľmi prispieva to, že ventily sú ovládané proste cez pacičky, teda cez vahadielka, a tie vahadielka, tie ventily tlačia jednoducho do boku. Keď sú hrniečkové zdvihátka, ako na nejaké takéto RMZ-te, tak axiálne tlaky zachytávajú tie hrniečkové zdvihátka, no ale keď je to tento patent, beta alias ako KTM, tak axiálne tlaky zachytávajú ventily vo vodítkach. Moment, sekundičku, pauzička. No, aby som neukazoval, no kolega potreboval s niečím pomôcť, aby som neukazoval len čo bolo, tak si ukážeme aj to, čo je. Je to príliš natesno v tom vodítku, takže veľmi, veľmi ľahko sa oprem, kam nechcem. No, ale proste sme stotinku nadmieru, manuál vraví 6 tisícin. Dobre, nech mi odpustia všetci, ktorí ma chcú džubať. Tu sme skoro na nule, nejaké 2 tisícinky nadmieru. No, poď tam. Kde som sa zase oprel? Ja, toto asi. Ja, nie, dobre. Tiež sme na nule.
Bo inám sa pozerám, inde robím. Takže to ustavenie meradla do správnej polohy vlastne na nevidím, lebo vidím len cez obrazovku na budík. No a toto máme dobre, necelú stotinku, takže už ho tam síce nevobchám, lebo sme ho, no ale z tejto strany, áno, to znamená, že väčšina manuálov, čo som videl, tak nejak dávajú, že ventil sa má vsunúť do voditka a kontrolovať tú na klobúku na vôľu. Ale de facto z princípu opotrebenia, že to voditko je podľa meraní skoro, teda podstatne menej opotrebené ako na vrchu, tak keby som mal druhýkrát už merať takúto hlavu, tak ju budem merať tu. No len dostať sa tam s pacičkou, uchytiť si to, aby som vedel klinkať tým vodítkom, tak to je celkom sranda. No. Ale jedna vec je istá, že taká nadmerná vôľa ventilov vo vodítku môže skončiť špatne, ba priam by som povedal aj padnutím ventilu dole. No takže túto potvorku ešte ventilky zalapovať. V sedlách tie tiež dostali troška lásky. Jo, neviem, či som spomenul už. Vodítka sú aktuálne o 2 mm dlhšie než originály. Originály sú 32 mm. Všetky 4 rovnaké. Hej, nie. Originály sú 34 a tie vodítka, čo sú tam teraz, tak majú dĺžku 36. No 2 mm, človek by povedal, čo to je. Ale môže to znamenať dosť. A bal som sa jednej veci. No furt ma brálne kláti, že pozerať sa pomimo obrazovky. No naozaj je to blbé. Povedzme, že keď tam dám gufero, keď tam dám klinky, tak potiaľ to asi dokáže otvoriť beztrestne ventil a to už máme tu celkom dosť. Aj toľko ten ventil rozhodne neotvára, takže nejakého kontaktu sa myslím bať nemusíme. No a došli tesneníčka, takže fakticky pri troške šťastia by beta hádam zajtra aj mohla byť v kope, ale nepredbiehajme udalosti. Všeličo sa môže do poslednej chvíle tak nejak pomrskať. No a ešte, čo sa týka povedzme nejakých zvukov z hlavy. Znaky začínajúceho sa opotrebenia ložísk na hlave. To tiež spraví svoje nejaké zvuky a keď sa to vlastne zohreje, otvor hliník sa roztiahne viacej ako vnútri ložisko oceľové, takže aj to môže robiť nejaké zvuky, ale v tomto prípade by som sa tých zvukov zase nebal. No, takže toľko. Beta RR390.